19,00 november 2025, keď okolo 11:00, 2 do poludnia, v podzemnej garáži bytového domu v okrese Busan-jin 60. Ročný pracovník pri oprave stropnej krytiny na prenosnom rebríku spadol z približne 4 výšky, zomrel. Nedávne podobné prípady nehôd. Golfové ihrisko v okrese Goryeo, Kongbuk, 1,00 októbra 2025 Bah. Pád zo rebríka počas prerezávania. Smrť. Dnešný priemyselný bezpečnostný kvíz OX. Prácu na prenosnom rebríku možno vykonávať aj samostatne. Pri práci na prenosnom rebríku je inštalácia výsuvných oporných ramien povinná, nie voliteľná. Pri práci na prenosnom rebríku, ak je výška nad 2 m, je nosenie bezpečnostného pásu a inštalácia zariadenia na pripnutie bezpečnostného pásu voliteľná. Inštalácia výsuvných oporných ramien prenosného rebríka. Prosím, skontrolujte teraz.